Čaute ľudia, ahojte, máme tu Pride Hydration Pride. Takže je tu Ice Pop, takže Ice Pop, Revolt, takže ideme taste check. Vonia to dosť dobre, takže vonia to ako taká žúvečka, alebo také niečo. Ale ideme teda na tú chuť. Chutí to ako tá vôňa. Úplne. Úplne, ty kokos. Cítim tam tieto tri príchute. Ňam. Dobrý je. Ešte vám o tom niečo poviem, takže BCAA blend piercing full heart. Má to vitamín A, vitamín E, vitamín B6, vitamín B12. Takže super. OK. To bolo všetko. Takže keď to je iba anglicky, ale nevadí. Takže čaute.